Čaute, tu je Mako Vlako a vítajte pri dnešnom vlogu, kde sa stretneme na bobovej dráhe. Tu sme na bobovej dráhe, ako vidíte, tu ako sedím, tu sú všade okolo kopce, tu je páka, toto keď takto potiahnete, tak idete rýchlo a toto keď akože dozadu, tak akože v pohode. A teraz práve sme už vystúpali hore a tuto už pôjdeme dole kopcom, takže sa pripravte na poriadnu jazdu. Pred nami je jedna takáto krásnučká baba, ak ju vidíte, ale asi nie, čo? Čo? Nevidíte, nevadí. A my za chvíľu budeme hore, túto rovinku už len túto rovinku dáme sa dopredu a pôjdeme super rýchlou rýchlosťou, takže sa pripravte na super rýchlu jazdu. Pôjdeme 50-kou, kamaráti. Mako Blako! Ideme! Ideme! Bobová dráha na Donovaloch. Odporúčam vám sem prísť.